Ahojte, mám tu dekoratívku a skincare z DM-ky, poďme si to spolu pozrieť. Zobrala som si aj takýto klasický pilník, lebo už sa mi odral ten, čo mám. Ďalej som si zobrala od L'Oreal toto sérum s vitamínom C. Revitalift Clinical 12% vitamín C. Obsahuje vlastne ascorbic acid, čo je najúčinnejšia forma, alebo teda najviac vyskúmaná forma vitamínu C. Jak to vyzerá to sérum. Super. A není vôbec oranžové. Takže uvidíme, ako dlho vydrží. Je oranžové. Malo by byť použiteľné 3 mesiace. Podľa tohto to vidíte. Ešte si ho skúsim na ruke. Že aké je, ako vonia. V pozadí počujete môjho syna vykrikovať, je naučený z bagra v telke. Veľmi príjemne vonia. Nazvala by som ho neparfumované. Taká veľmi jemnolilinká citrónová vôňa. Som spokojná. Ďalej som si tam zobrala takéto krásne servitky na Veľkú noc. Potom som si zobrala od Ebelin takýto štetec na blendovanie týchto záhybov. Čo skoro vám budem robiť inak aj líčenie na spadnuté viečka, čo mám aj ja. Tak ma sledujte. Pozrieme sa, aký je ten štetec, či je mäkký. Je mäkučký. Veľmi príjemný. A ľúbi sa mi, že má tie štetinky také krátke a tu je taký fluffy. Veľmi dobre sa s ním bude robiť, že bude taký precízny. Ďalej som si klasika zobrala masky na tvár. Takúto kokosovú som si dvakrát zobrala. Takže dvakrát takúto kokosovú s kokosovým mliekom a kyselinou hyaluronovou. Pomáha zmierniť prvé vrásky. Takéto dve. A tieto sú tiež výborné. Už som ich mala viacerokrát. Táto je s ceramidmi. A táto je čaj latte s výťažkom, s čajovým výťažkom, mandlovým olejom a vôňou okoreneného čierneho čaju. Ďalej som si zobrala túto novú špirálu od Essence. Strašne som na ňu zvedavá. Má úplne iný ten hrot, ako čo som zvyknutá na tie špirálky, čo mám ja. Call Me Queen sa volá. A budeme si ju určite tiež skúšať. Potom som si zobrala takéto mini sérum s koenzínom Q10. Takéto sérum od Alverde s ceramidmi tiež. Môžeme si ho vyskúšať. Takže takto vyzerá flaštička. Môžeme si ho pozrieť. Je také mliečné. Skúsim si ho na ruke. A aj vonia tak krémovo, mliečno. Také príjemné sérum. Ja mám rada tieto ceramidy na pleť. Sú to veľmi dobré zložky. Ďalej som si vybrala takéto znovu využiteľné vankušiky pod oči, ktoré sa dávajú do chladničky, lebo ja zvyknem mať ráno takto opuchy, takže vždy mi to dobre pomôže, keď si to zachladím. A píšu, že máte najskôr naniesť sérum a krém a potom si tam dáte vlastne tieto podušky, ktoré si necháte v chladničke. Ďalej som si zobrala takéto sérum s vitamínom C. Toto avšak neobsahuje ascorbic acid, ale inú formu stabilnejšieho vitamínu C. Ďalej som si kúpila tento Gummy Bear Lesk. Milujem ho, už sa mi minul. Je to strašne pekná farba a veľmi príjemná vôňa. A obsahuje ešte aj kyselinu hyaluronovú. A úplne to cítim v tom zložení, že proste tie pery sú také napumpované. Je to vlastne od Maybelline Lifter Girls odtieň Gummy Bear. Milujem to. No a zobrala som si aj nejaké novinky od Essence. Tento Magic Filter. Je to napodobenina na Charlotte Tilbury. Ja už jeden filter mám od Catrice. Zvedavá na toto, ako to bude voniať. Ježiš, to smrdí. Smrdí tak smrdlavé ponožky a uvidíme, čo to bude robiť na tvári. Môžeme si to skúsiť na ruke. Ja mám odtieň 30, 40, 30 medium. Skúsime to teda na ruke.
Je dosť tma vonku teraz, takže nevidím to veľmi dobre, ale keď si to dám na ruku, až tak veľmi to nesmrdí ako v tej fľaške, neviem. Ale pekný efekt, taký lesklý, glowy skin. Uvidíme, budeme sa s tým líčiť. Ďalšiu vec, ktorú som si zobrala od Essence, je tento Skin Tint. Je to odtieň 40. Môžeme si ho tiež vyskúšať. Je trošku tmavší, ale priznám sa, že ja mám radšej tmavšie make-upy, lebo keď si dáte príliš bledy, tak vám to hneď tak ako keby utlmí, nelúbi sa mi ten efekt. Aj farba je pekná. Zatiaľ vyzerá byť fajn. Budeme sa s ním aj líčiť. Ešte ďalšiu vec od Essence tu mám. Stay All Day 14-hodinový concealer, čiže korektor pod očí. Mám odtieň. Ten najsvetlejší som zobrala, tuším. 20 Light Rose. Sakra, tento som nechcela, chcela som tú desinu. Nevadí. Ale tento by mal mať nádych do ružova. Trošičku, nie veľmi. Vidíte, že to tam až také znateľné není, ale nevadí, aspoň vyskúšam. Lebo nemám žiadny taký korektor s takým nádychom do ružova. Takže uvidíme, aký bude tento. Ďalej som si zobrala highlighter od Catrice. Keďže môj highlighter od Revolution mal úraz. Je to odtieň 030 Golden Glow. Veľmi pekná farba. Ja mám radšej takéto do zlata highlightery. A takáto je tá farba. Nádherná. Milujem to. No a ešte tu mám dve veci. Zobrala som si od Alverde tento Summer Shine bronzer. Chcem si to skúsiť dať aj sem niekde na krk, ale aj na tvár. Môžeme to tiež ovoňať. Juj, ako sa to leje. Je to také vodovejšie. Mám odtieň 20 Rose Gold. Nevonia to, ani to nesmrdí, ale pozrite sa na tú silu. Akože brutál. Riadne to je silné. Skúsim si to takto dať. Že ako to bude pôsobiť. Pekný efekt to robí. Takú opalenú pleť. Akože teraz som červená, lebo ja mám takú pleť, že ako náhle sa chytím pleti, tak zčerveniem. Ale taký opálený efekt. Aj na tých rukách to vidno. No a poslednú vec, čo som si zobrala od Essence, ja mám od nich aj mydielko na obočie od Essence. To bolo jediné mydielko toto, čo mi držalo obočko. Teraz používam od Benefitu. A prestali to vyrábať, teraz vyrábajú takýto nový gel. Tak si ho spolu tiež vyskúšame na videu. Tak toto vyzerá a má to koľko gramov? Má to 12 gramov. Tohto starého bolo 3,4 gramu. Takže dobrý rozdiel. Tu je viacej toho. Takže som spokojná. Prajem vám krásny deň. Dúfam, že sa vám video ľúbilo. Ak áno, dajte mi like a sledujte ma pre ďalšie videá. Ahojte!